A dobrý deň. Ako to ide, chlapci? Výborne. Teraz rozmýšľame akurát, že akú vzdialenosť od mikrofónu chceme, aby to znelo čo najoptimálnejšie. Najlepšie. Takže dáme normálny close mic. Tento nejaký. A niekde pri rohy možno trošku ambientu. Pri Dáme tú vzdialenosť teraz takú, že nie je tu úplne ďaleko, ale je to tak ako si vlastne asi. No, to bola tá druhá nahrávka. Tomáš, si pripravený na dnes? No teda, to bude Máš všetky papiere? super deň. Všetko nachystané. Čísla takto sú dole, mali byť hore, ale nevadí. A hlavne, že si čempión.